Uprostred týždňa bolo na programe 10. kolo Československej Molligy, ktoré prinieslo prvú prehru dovtedy suverénnej šale. Šlágri jej ju na svojej palubovke naservíroval Most, ktorý pod vedením nového trénera Jiřího Tancoša vyhral presvedčivo 35-24. Na úvodný gól si muselo 450 divákov počkať do 3. minúty, keď sa aň postarala domáca Cholevová. Po dvoch odpovediach Štípovej viedli hostky a do 11. minúty bol stav vyrovnaný. Domáce odskočili šnúrou troch gólov v 14. minúte na 8-4, keď v 18. zvyšovala Ekstejnová na 11-6. Tréner Pčola si vzal oddychový čas. Po ňom Štípová opäť skresala manko na 3 góly a rovnaká kanonierka v 24. minúte dokonca na 2. V závere polčasu Stříšková nepremenila sedmičku a na polčasových 16-12 ešte upravila domáca Cholevová. Polčasová prestávka Šalianky utlmila. Druhé dejstvo odštartoval Most štvorgólovou sériou, na ktorú hosťujúce hráčky nedokázali zareagovať a Počíková znížila na 20-13 až po takmer 5 minútach hry. Zverenky trénera Pčolu nenašli recept na rozbehnutého súpera a v 51. minúte po strele Slovenky v službách Mostu Lucie Mikulčík vyhrávali domáce už dvojciferným rozdielom. O dve minúty neskôr skončila v zápase domáca Somionka, ktorá dostala stopku za 3 vylúčenia. Po trojgólovej šnúre v závere duelu vyhrával Most 35-23 a na konečných 35-24 už len upravila 30 sekúnd pred Flaxonom najlepšia kanonierka celého duelu 13-gólová Olivia Štípová. Tri presné zásahy pridala Nina Ušiaková, po dva strelili Diana Mária Vargová s Katarínou Počikovou. Most potiahli 6-gólové Charlotte Cholevová a Adela Stříšková. Zatiaľ čo šala stratila prvé body v sezóne, český majster sa na ňu vďaka triumfu dotiahol v tabulke na rozdiel jediného bodu. Tretiu priečku si drží pražská Slavia, ktorá zdolala Porubu vysoko 38-18. Na štvrtej priečke tabulky nasleduje Dunajská Streda, ktorá v slovenskom súboji splnila rolu favorita na palubovke Stupavy bez väčších problémov. Prvý domáci gól vsietila Galková v 4. minúte a po vylúčení Pastorkovej znižovala v 11. Bahorecová na 2-5. Od tej chvíle dokázala Stupava odpovedať na každý presný zásah hostiek a v 18. minúte Hana Karkušová priblížila domáce na 3 góly. O dve minúty neskôr už viedli Debreho Zverenky 12-6 po trojgólovej sérii a Dunajsko-Strečanky mali zápas pevne vo svojich rukách. Do šatny odchádzali s vedením 17-9. V závere polčasu ešte inkasovala dvojku za nastrelenie brankárky do tváre Monika Penzeš a tak po zmene strán začínali hostky v početnom oslabení. Druhé dejstvo odštartovali vicemajsterky dvoma presnými strelami, po ktorých bolo vedenie favorita už dvojciferné. V 40. minúte znížila Galková na 12-21 a od tej chvíle sa Stupavčanky strelecky odmlčali na 7 minút, čo favorit využil na 5 gólovú šnúru, po ktorej vyhrával už 26-12. Počas záverečných 15 minút už len navyšoval svoj náskok a na konečných 34-18 upravili presnými strelami Besortová s pivotkou Barbarou Šári. Najlepšími strelkyňami domácich boli 5-gólová Pavlina Bahorecová, 4 pridala Lucia Kováčová a po 3 Melanie Jagodič s Hanou Galkovou. Dunajskú Stredu potiahli 6-gólová Kata Juhoš, po 5 gólov pridali Monika Penzeš, Bernadette Horňák a Beatrix Elo. Daci drží 4. priečku v tabuľke, keď na 3. Slaviu stráca iba 2 body. Stupava uzatvára poradie. Na 5. miesto poskočila Juventa, ktorá zvládla náročný a nesmierne vyrovnaný súboj v Písku. Michalovčanky na horúcej palubovke v Písku ešte nikdy neprehrali a túto štatistiku si zachovali. Hoci domáce počas úvodnej 10 minútovky viedli, nepodarilo sa im odskočiť na viac ako jeden gól. To zverenky Petra Kostku nakoplo. V 10. minúte sa po šnúre troch presných zásahov dostali do vedenia 8-6. O 5 minút neskôr vyhrávali hostky po strele kanonierky Kompaniec 11-8, ale v zápäti
Piráti prišli o jednu z kľúčových hráčok, brazílsku brankárku Nairu Almeidu, ktorá dostala priamu červenú kartu, čo domáci celok okamžite využil na vyrovnanie stavu. Ani tento nepríjemný fakt Michalovčanky nezlomil a po ďalšej trojgólovej sérii sa dostali do vedenia, ktoré sa im darilo udržiavať až do konca prvej časti. Do šatní odchádzali majsterky s náskokom 17-15. Hneď po zmene strán sa však o vyrovnanie postarala skúsená dvojica Stelnerová s Chlupovou, no ani toto hostky psychicky nezlomilo. Ani raz v priebehu druhého dejstva nepustili domáce do úniku, hoci tým sa darilo niekoľkokrát vyrovnať. V 38. minúte Eva Svobodová vyrovnala na 20-20, ale od tej chvíle viedli už len Michalovčanky, ktoré sa dostali do pohody a prinútili súperky hrať ich hru. V 48. minúte Kohučová zvýšila na 27-23 a zdalo sa, že už nič nepredvídané sa nemôže stať. Opak ale bol pravdou, domáce sa sériou troch presných striel priblížili na kontakt 26-27. Do bezpečia dvoch gólov posunula Juventu opäť Kľúčková. Znížiť sa ešte podarilo Chlupovej, ale reprezentačné krídla Štefaníková s Popovcovou dostali Michalovce do náskoku 30-27 a domáca ostrostrelkyňa Korešová v závere už len kozmeticky upravila na 28-30. Michalovčanky sa vďaka tretiemu víťazstvu v rade posunuli v tabulke na piatu priečku a na štvrtú dunajskú stredu strácajú 2 body. Najlepšou strelkyňou celého súboja bola 10-gólová Iveta Korešová. Juventu potiahli tradične 8-gólová Irina Kompaniec, o gól menej nastrieľala Patricia Wollingerová. 4 góly pridala Alena Dvorščáková. Juventu čaká v nedeľu domáci zápas tretieho kola Európskeho pohára EHF proti švédskému Lugi. V poslednom stredajšom dueli prehral Kinžvart pod vedením slovenského trénera Sabatku s nevyspytateľným Olomovcom 24-26.